Fajci travu a rozpráva sa s krokodilom. Tak tebe jebe. Zelená listka a... Toto je krokodil! To Zelené lizatko ostáte. Kurva, fix aj jumpscare mi. Kokot to znelo, ak úplne v realite som sa obzrel, že kto mi klope, ty kokot. Jak ti jebe. Ty skurvený kokot! Ja som to tak vedel, že... No poď tam pušni už. Keby mi môj kokot vie vyskočiť z okna, by som aj pušol. Kokot, to ste videli? Dívaj sa. Prosím. Raz v živote poprosím o šťastie. Za tebou. Kde? Za tu. No. Čo ty robíš, piču? To je to pičovina toto, kámo. Ja už som dopadal, chat. Ešte ne. Ja už som na to dopadal. Jedno taktické CS-ko by sme mohli dať. Potom by sme išli na pivo. Za boha, za národ! To bolo čo, kurva? Ja som pripojený tu. Zaujímavé. Ty lake! Píska tam už Však ale hardcore fire musíme, hardcore fire Kazeta nepretáča. Chat, hotovka. Pokazané. Chat, prosím. Ty kokot! Chápeš? Konečne. Kokot. To je po roku. Ja som bol... Po roku. Ja som bol druhý. Ty si vybral dobrú cestu celkom. Autovo, prejali sme. Počúvaj, ty si tak skurvený laker, to nie je ani normálne už. Čo bolo? Bluetooth, či čo? Bluetooth. Čo bolo? To si mi nemývalo. Bluetooth. To bolo... To som omyslel, hej, no tak tebe inak... JEBE! Boha, že som zapínal, som tam radšej štelovať tú kotelnú, kámo, to ma bavilo viac. A hej ten... Ježiš, aby som mu takú... Ďakujem pekne za ponuku. Krista! Jirs? Ačko ináč, chalani. Poď, preč. Nedoletel som, ja som nedoletel. Máme to. Vypočítané. Piči! Jaj? Do piči tam! Kurva! No, ľudská, tak nejak sa cítim. Prečo mám pocit, že všetkým v čete jebe? Normálna vec. Mne už jebe tiež.